Prečo musia všetko slovenské úrady tak strašne komplikovať? Dnes sa spolu pozrieme na to, ako sa prihlásiť na skúšku pilota dronu a čo všetko to obnáša. Takou najvýraznejšou vecou je, že musíte spraviť skúšku pilota na diaľku, k tomu si povieme neskôr viacej. Okrem toho musíte mať ešte drona zaregistrovaného na dopravnom úrade a poisteného. Ale nebojte sa, v tomto videu si prejdeme všetky 3 kroky, ktoré musíte spĺňať, aby ste ponovom lietali legálne. Začneme tým najobávanejším bodom a to je teoretická skúška pilota na diaľku. Na Slovensku máte dva spôsoby, ako túto skúšku môžete spraviť. Prvá spravíte ju vlastne tu na Slovensku a druhá spravíte ju online v Luxembursku. Ja dnes budem robiť tú druhú verziu online v Luxembursku, ale ukážeme si aj ako sa môžete prihlásiť na skúšku tu na Slovensku. Na Slovensku sa môžete prihlásiť na skúšku dvomi spôsobami. Prvý je elektronicky cez Slovensko.sk, na ktorý budete potrebovať čítačku občianskych preukazov a aktivovaný elektronický podpis. A druhý spôsob je cez poštu. Áno, tak ako v roku 1960. A ako sa prihlásite na skúšku poštou? Nebojte sa, je to relatívne jednoduché. Tu vidíte dokument, ktorý treba vyplniť. Nebojte sa, hodím vám odkaz dole do popisu, takže kľudne na to môžete kliknúť, presmerovať vás to na stránku dopravného úradu a odtiaľ si dokument môžete stiahnuť. A ako sa prihlásite na skúšku elektronicky? Tiež pomerne jednoducho. Dole v popise videa kliknete na odkaz Slovensko.sk, ktorý vás presmeruje teda na Slovensko.sk, kde sa prihlásite, zaregistrujete a vyplníte všetky potrebné prílohy a dokumenty. Je dôležité ale si povedať, že tam je jedna príloha, ktorú musíte zvlášť napísať. Jedná sa o prehlásenie, že ste absolvovali teoretický výcvik. Dopravný úrad nič takéto nemá na svojej stránke, takže tu vidíte vzor, ako by mohol ten dokument vyzerať. Kľudne si video stopnite a okopírujte si ho. Po vyplnení všetkých dokumentov a príloh a vašom elektronickom podpise sa prihláška odošle a pracovník dopravného úradu vás neskôr bude kontaktovať s podrobnosťami o skúške. A ako vlastne prebieha taká skúška? V deň skúšok, ktorú ste vyplnili v prihláške a pracovník dopravného úradu vám ju potvrdil, prídete na letisko Milana Rastislava Štefánika v Bratislave do takej šedej budovy, hodím vám sa mapku, kde sa to nachádza. Prídete do budovy, počkáte a ak si správne spomínam, mali by vás sami zavolať do miestnosti. Myslím si, že sú to prvé či druhé dvere naľavo na prízemí, ak si dobre spomínam. Teraz ma neberte za slovo. Sadnete si za počítač a idete vyplňať test. Test sa skladá zo 40 otázok, máte na nich 60 minút a aby ste úspešne tento test absolvovali, musíte mať nad 75%. Test sa skladá z týchto 9 tém a to, či sú tieto témy oprávnené, to nechám na vás, na diskusiu dole v komentároch. Budem rád, keď mi napíšete, čo si o tom myslíte. A čo sa stane, ak test nespravím? Bohužiaľ, túto dopravný úrad to podľa mňa nespravil dobre, pretože ak test nespravíte, musíte sa prihlásiť na ďalší termín skúšok, čo môže byť niekedy aj o mesiac. Takže ak ste z Košíc a cestovali ste kvôli testu do Bratislavy a nespravili ste, bohužiaľ budete musieť cestu absolvovať ešte raz. A aby som nezabudol, ak sa chcete na skúšku poriadne pripraviť, dole v popise videa nájdete odkaz, ktorý vás presmeruje na stránku dopravného úradu. Na tejto stránke sa nachádzajú rôzne dokumenty, z ktorých sa môžete učiť na skúšku. Áno, niektoré z nich sú v angličtine, ale dá sa to nejako prekúsať. Cez odkaz, ktorý nájdete dole v popise videa, sa dostanete na stránku luxemburského Eurocontrol, kde sa môžeme spolu prihlásiť na skúšku. Takže poďme na to. Ako už z môjho predchádzajúceho videa viete, drony sa rozdielujú na rôzne kategórie ponovom a to video nájdete vlastne tu alebo tu. A my sa dnes budeme prihlasovať na skúšku A1/A3, ktorá prebieha online. Takže klikneme na odkaz, ktorý nás prehodí na registračnú stránku. Tu vyplníme naše osobné údaje. Po zaregistrovaní vám príde e-mail s odkazom, na ktorý kliknete, on vás to presmeruje na stránku a mail si potvrdíte. A potom už sa môžete prihlásiť. Ale pozor, neprihlasujte sa so svojím mailom, ale menom, ktorý ste dostali v maili, takže na to bacha. Prihlásite sa, akceptujete Terms and Conditions a budete presmerovaní na stránku, kde nájdete všetko potrebné na to, aby ste úspešne absolvovali skúšku. No a keďže chceme spraviť skúšku a niečo sa naučiť, tak si vyberieme tento program. Jedná sa o program A1/A3 a v tomto programe je skúška plus nejaké vzdelávacie materiály, takže poďme na to. Teraz vám preskočím tie vzdelávacie materiály, tie si viete pozrieť sami a vidíme sa naspäť pri skúške. Tak, a kurz je za mnou, trvalo mi to približne hodinu. Musím povedať, že to bolo rýchlejšie ako som čakal. Čakal som, že to bude hlavne zložitejšie a viacej náročné a bolo to v pohode. Na začiatku tá stránka na vás vychrlí strašne veľa rôznych dokumentov, milión rôznych inštruktážnych videí, ktoré si musíte pozrieť. A potom na konci jedného vzdelávacieho celku alebo nejaké kategórie témy dostanete mini test, ktorý pozostáva z určitých otázok. Ja som nevedel, že tieto mini testy
sa zarátavajú do celej finálnej skúšky, ale očividne áno, takže keď spravíte jeden ten mini test, máte časť finálnej skúšky už spravenú. Otázky som vám nenahrával, alebo teda nahral, ale neukážem vám ich, pretože tie otázky sa menia každý jeden test. To znamená, že ja som jeden test robil dvakrát a vždy som mal pri tom jednom teste, alebo teda pri každom pokuse som mal iné otázky. Čiže bohužiaľ tie otázky nie sú pre každého rovnaké. Keď už skúšku spravíte, je dôležité pozrieť si, či ste všetko v kurze dokončili. To znamená, či ste všetko odpovedali, či ste všetko preklikali a prečítali. Pretože ak nie, certifikát nedostanete. Taktiež je dôležité vyplniť 13-otázkový feedbackový formulár, inak tiež odpoveď, alebo teda certifikát nedostanete. Keď už máte ale všetko vyklikané, môžete si požiadať o váš certifikát. Certifikát sa vám stiahne priamo do počítača a vyzerá nejako takto. Dúfam, že vám toto video pomohlo. V ďalšom videu sa pozrieme na to, ako zaregistrovať dron na dopravnom úrade a vybaviť mu povolenie. Zatiaľ sa majte a ahojte.